Dobrý deň, som predseda futbalového klubu v Novom Meste nad Váhom, volám sa Dušan Danáš. Svoju funkciu predsedu futbalového klubu vykonávam už 14. rok a je to obdobie, ktoré po športovej stránke naplňalo moje voľnočasové aktivity a sú to obdobia, alebo je to obdobie, v ktorom sa nám v niektorých ročníkoch darilo menej, v niektorých viacej, ale v spojitosti, keď mám to zhodnotiť ako komplexne, je to robota, pri ktorej človek nájde aj svoj taký nejaký športový zmysel a vždy je to taká nejaká spoločná radosť, keď sa klubu ako takému darí. Nejde len o mužský futbal, ale ja vnímam činnosť klubu spojite aj s mládežníckym futbalom, kde mužstva sa pohybujú v nižších súťažiach, ale som rád, že deti nachádzajú takisto v prostredie, kde môžu svoju záľubu nejakým spôsobom uskutočňovať. Keď by som mal hodnotiť nejaké dva posledné ročníky, celá fanúšikovská obec si pamätá obdobie rok dozadu, keď sme v našej druhej lige po jesennej časti boli beznádejne poslední so ziskom 3 bodov. Bolo to také smutné obdobie, napriek tomu, že sme robili všetko, čo sa dalo. Tie výkony jednoducho boli také, ako boli a nakoniec tá tabulka hovorila o tom, že sa nám nejako prestalo dariť, alebo by som povedal, že kvalita toho mužstva, ktoré vtedy bolo, nebola v tom čase dostatočná na to, aby nejakým spôsobom konkurovala tým ostatným mužstvám z tých miest, ktoré s nami v tej lige boli. Napriek tomu potom sme mali excelentnú jar, kde v tej jarnej časti teda sme dokázali, že ten novomestský futbal má svoju úroveň a prekvapením bolo to pre všetkých, že Nové Mesto v tej jarnej časti vlastne získalo najväčší počet bodov a v podstate jarná časť bola pre nás ako veľmi úspešná, kde sme skončili na prvom mieste. Samozrejme, vzhľadom na ten deficit bodov z jesene sme hrali potom o záchranu, čo sa nám nakoniec potom podarilo, čo nikto v podstate neveril. Keď som sa bežne bavil ako našimi fanúšikmi, tak mnohí ma vyprevázali niekoľkokrát na domáci zápas tým, teda, že prehráme a že prehráme o 2, o 3 body. Taký svetlý moment som hneď videl v prvom kole, keď sme doma hostili teda Skalicu, ktorá hrala o špicu a o postup do prvej lígy a napriek tomu sme ju, keď ma vyprevázali naši fanúšikovia s 3-4 gólmi v našej sieti sme vyhrali 1-0 a bolo to veľmi inšpirujúce. Nakoniec sa to prejavilo tým, že vlastne náš futbalový klub sa v tejto súťaži zachránil. Tento ročník je úplne o niečom inom. Myslím si, že sa nám podarilo spoločne s realizačným tímom dať dokopy veľmi dobrú ako partiu futbalistov, ktorí k sebe cítia nejakú takú spolupatričnosť, vedia, že bojujú o umiestnenie čo najlepšie, že sú jeden tím. Ojedinele sa objavujú aj také reakcie tých futbalistov, že tí, ktorí sú na lavičke, sú trochu nespokojní, ale snažíme sa spolu v realizačnom týme takúto situáciu nejakým spôsobom zvládnuť a presvedčiť tých chlapcov, aj tí, ktorí sú na lavičke, že jednoducho musia byť pripravení nastúpiť do zápasu kedykoľvek, pretože počas súťaže samozrejme sú zranenia, červené karty a tak ďalej. A vždy si musia uvedomiť, že sú plnohodnotným ako futbalistom v tom týme. Dnes jesenná časť tohto ročníka je pre nás úspešná, dostali sme sa do prvej šestky, prezimujeme na 4. mieste, o skóre, teoreticky teda sme aj na 3. mieste a som presvedčený, že prvnež príde k rozdeleniu našej tabuľky v tej jarnej časti, teda ešte odohráme 4 kola, v podstate ako pokračovanie jesennej časti.
pokiaľ sa s nami dostanú do tej hornej časti mužstva, ktoré s nami hrali v jeseni a boli sme úspešní na ich pôde, tak môžeme relatívne tej tabulke byť na veľmi slušnom mieste, čo v histórii novomestského futbalu nebolo. A pokiaľ by sme zostali v tej prvej šeske, tak dostávame sa vlastne do situácie, že budeme sa stretať s mužstvami, ktoré tu v histórii neboli, bude to treba z VSS Košice a od mužstva z východu a pokúsime sa teda uspieť čo najúspešnejšie. Naším cieľom bude vytvoriť pre domáceho fanúšika také prostredie, že si budú môcť presvedčeným nejakým spôsobom zafanúšikovať alebo pozbudzovať, považujem do toho. Určite chceme ísť do hornej šesky a chceme teda spoznať aj tieto mužstvá a skončiť čo najúspešnejšie. V prípade, že teda sa do tej šesky dostaneme, vlastne teoreticky pre nás zachránená táto súťaž do ďalšieho súťažného ročníka. Samozrejme, to je dlhodobo dané, že to futbalové mužstvo nie je poskladané len z domácich hráčov a z domácich odchovancov, čo je samozrejme naše najväčšie želanie, aby ten počet domácich futbalistov bol čo najväčší, ale to nikdy nejakým spôsobom sa nepodarí, pretože aj chlapci, ktorí vychádzajú z dorastu, majú svoje záujmy, niektorí chcú zostať, niektorí si hľadajú angažmá v iných okolitých obciach. To je prirodzený vývoj a prirodzená reakcia v takom športovom futbalovom klube a preto vždy potrebujeme na doplnenie nejakých hráčov na hostovanie, poprípade na prestup. V tomto súťažnom ročníku si myslím, že sme získali slušné posily. Nakoniec sa to prejavilo aj tým, teda, že tá kvalita mužstva je veľmi dobrá. Hlavne sa prejavuje tá kvalita na vonkajších zápasoch, kde jednoducho tie domáce mužstva majú problém s nami uhrať teda slušné výsledky. A do jarnej časti určite budeme hľadať ešte nejaké 2-3 posily, aby sa kvalita toho kádra ešte zlepšila, pretože teraz máme na hostovaní nejakých hráčov a tí sa vrátia do materských klubov a uvidíme, ako zareagujú. Ale máme prísľub od týchto chlapcov, že v prípade, že by v tých domácich kluboch neboli úspešní, tak jednoducho, že sa vrátia k nám, čo je ako pozitívum nášho takého nejakého vzájomného vzťahu. Samozrejme, situácia v klube ako taká si myslím, že za posledný súťažný ročník sa nehovorím, že veľmi, ale v porovnaní s inými rokmi sa zlepšila. Som rád, že realizačný tím okolo Ačka sa nejakým spôsobom stabilizoval. Musíme plniť aj nové podmienky v rámci súťaže, preto bola etablovaná funkcia bezpečnostného manažéra. Samozrejme máme ešte nejaké požiadavky na iné funkcie. Musíme stabilizovať usporiadateľský káder, ktorý by mal sa podrobiť aj nejakému preškoleniu a tak ďalej. Mládežnícky futbal stále si myslím, že máme v tomto rezervy. V poslednom období nám trocha šarapatili prípravky a hlavne hráči z minulosti, ktorí boli kmenoví hráči, považujem Nové Mesto, začali vyvíjať také aktivity, kde rodičov presvedčali o tom, že niekde inde to bude lepšie. Byť prípravka v Čáskovcach alebo bývalý hráč Jednoty Trenčín Vánko, ktorý má v Moravanoch nejakú prípravku. A časť týchto detí samozrejme sa nejakým spôsobom preliela do týchto nejakých prípraviek, ale ja som stále optimista a verím, že pokiaľ budeme vytvárať doma podmienky, že tieto deti sa nám časom vrátia. A je to také moje, by som povedal, zbožné želanie, aby tak bolo. Som úplne, by som povedal, presvedčený o tom, že sa tak udeje a nemal by som takú nejakú väčšiu športovú radosť, ako to, keby som znovu videl na ihriskách nášho klubu čo najviac detí. Napriek tomu teda, že tie naše výsledky sú také, aké sú, že sú pomerne úspešné, čo trocha vidieť aj na návštevnosti fanúšikov, určite im patrí poďakovanie, pretože nebývalo zvykom, že po zápase vyprevádzali naše mužstvo z hracej plochy potleskom a tak ďalej. Svoju úlohu samozrejme zohráva aj fanklub. Na adresu tohto klubu by som chcel len povedať, že ja im fandím, ja ich vnímam, že podporujú naše mužstvo. Ale by som ich chcel požiadať, že mohli by sa vyvarovať niektorých vecí v spojitosti s používaním pyrotechniky a tak ďalej,
pretože je to v podstate zakázané, hovoria o tom aj ako organizačné predpisy na štadióne. A na nemalej miere nás to stojí nejaké peniaze, pretože už niekoľkokrát sme platili za toto aj nejakú pokutu ako organizátorovi súťaže, to je Slovenskému futbalovému zväzu. No a keďže sme samozrejme v období v decembri, v nedeľu máme Mikuláša a prichádzajú, by som povedal, tie najkrajšie sviatky v roku, ktorými sú Vianoce, kde sa rodiny stretajú, sú v sebe ďaleko, by som povedal, otvorenejší, milší, ústretovejší a prejavuje sa to tým, že nakoniec tým Vianocem každý si navzájom teda kupujú nejaké darčeky. Chcem popriať všetkým, teda, či sú to ako chlapci z prípravky a končíme pri fanúšikoch ako krásne a príjemné Vianoce, aby ich prežili v kruhu svojej rodiny a do nového roka hlavne zdravie. A keď bude zdravie, to ostatné potom nejakým spôsobom si každý nejakým spôsobom vydobije v tom svojom živote, alebo teda osud mu nadeli to lepšie ako minulého roku. A do nového roku. A do nového roku samozrejme všetko dobré a tak ďalej. Či si dáma a či pán, volaj považám, zelená je nádej, biela statočnosť, za tie farby kopené,